Vedel si, že doslovný preklad talianskeho slova biscotti je dvakrát pečený, čo presne opisuje spôsob, akým sú tieto sušenky pripravované? A ja ti v tomto videu ukážem recept na čokoládovo-orieškové biscotti s kávou, ktoré si proste musíš doma upiecť. Ako prvé si zmiešaj všetky sypké ingrediencie. 360 g preosiatej hladkej múky, 40 g karobový prášok, 150 g kryštálový cukor, 12 g kypriaci prášok, 4 čajové lyžičky soli, 3 čajové lyžičky mletej kávy a 100 g nasekaných a 100 g celých lieskových orieškov. Nakoniec v zmesi pridaj 4 vajcia a 4 čajové lyžičky medu a vymiešaj do kompaktného cesta, ktoré bude jemne lepivé. Cesto prenies na plech vystlaný papierom na pečenie a vytvor ho do takého šulína o veľkosti 11x33 cm a peč vo vyhratej rúre na 170 stupňov Celzia 25 až 30 minút, pričom špajla zapichnutá do cesta by mala byť čistá. Šulín po upečení nechaj 15 minút vychladnúť a potom ho nakraj na také 1,5 cm hrubé plátky, pričom mne z tejto dávky vyšlo 23 biskoty. Biskoty preniesť väčšou plochou na plech vystlaný papierom na pečenie, pričom medzi nimi stačí nechať priestor pár milimetrov a dopeč v rúre na 160 stupňov Celzia takých 10 až 15 minút. Biskoty by mali byť zvonku tvrdé a chrumkavé a vnútri trochu mäkké, pričom vychladnutím stvrdnú a stane sa z nich typická talianska sušienka biskoty. Pre ďalšie recepty na podobné pochutiny alebo tipy sleduj môj profil a pozri moju stránku v bio. Enjoy!